Osvedčená a obľúbená dvojica Adamis k nám prichádza z jednej z najstarších obcí v okrese Česká Lípa, ktorá má názov Jezvé. Adela a Milan tam žijú, pracujú, tvoria a odtiaľ vyrážajú na svoje koncertné vystúpenia. Ich jarnými zastávkami boli napríklad Česká Třebová, Hoštka či Bílý Újezd a všade priniesli výbornú náladu a pohodu. Na koncertoch Adamisu nemohol chýbať aj ich veľký hit Lázenská, s ktorým vždy rozhýbali celú sálu. Po albume 100% Adamis od nich v TV Šláger boduje trojce CD s názvom Nejhity od A do Z, kde sa nachádza divácky výber 60 najobľúbenejších hitov od dvojice Adamis. O tom, že Adelka a Milan prinášajú so sebou skvelú náladu, výbornú pohodu, o tom tu predsa nikto z nás nepochybuje. Je tu niekto, kto by o tom pochyboval? Všakže nie. A o to srdečnejšie a o to sme radšej, že ich môžeme opäť privítať u nás v pesničkách z kasína. Adelka a Milan, Adamis!